A ja vám ďakujem za ní. Za ní vám ďakujem, že ste tu a že pozdravujete. Zatlieskajte, vážení diváci, Pohľadkovi a Rivorovskému. 150 kg, pozrite sa, Roland Hegeduš. Bystrým krokom do cieľa a už tu máme závažia. 300 kg do paprče silného chlapa a poďme do toho. Roland je rozvážny, pozrite sa na chlapca. Prvýkrát drží tieto kufre v ruke. Prvýkrát je na súťaži medzi silákmi. Ale vidíme, že Peťko Rebeného vynikajúco pripravil. Je to talent, je to objav. Dobre si Peťko hovoril, že dovedieš šikovného chlapa silného. Áno, záber! Zatlieskajme mu! Ľudkovi Rákocinu! Z Bojničke menová ten šuhaj švárny. A je to ako keby Jánošik sa postavil na tie kufre. Poďme do toho! Roland Hegeduš! Poďme do toho! Daj to do toho cieľa, poďme! Poď! Poď! Poď, Jura! Áno, vážení diváci, zatlieskajme tejto partie snaživej. Snažia sa veľmi a ide im to veru dobre. Časový limit skončil. Neva...